Zradca a vrah. Opäť odletel do Moskvy. Plazí sa, kláňa sa, nestojí. Už beží znovu pre noty. Uteká pre ruské istoty. Uháňa, letí za vrahom. Pán vrah, ako sa máte? Prišiel som za vami s odkazom. Tu sme, už len my sme, s vami sme, k vašim službám sme. Vrah sa len usmeje, no mlčí. Z rúk kvapká mu krv nevinných ľudí, krv tisícoch jeho obetí, zabitých otcov, matiek a detí. Vrah je nahý, len hlupák to nevidí, už roky len do vojny je odetý. Potom prikývne a bystrie ruku, v krvavej dlani má spísanú zmluvu. Podaním rúk je spečatená dohoda, jej text je krátky. Si môj poslušný sluha a špinavý zradca vlastného národa.